Čaute sunťáci, vítam vás pri ďalšom videu a tentokrát si ideme povedať niečo o najnovšom update pre prvý kvartál tohto roku 2026, takže poďme sa na to spolu pozrieť. Rozhodol, že to spravíme v teréne, teda čiastočne. Máme dobré a zlé správy. Dobré správy sú, že update je brutálny a tie horšie sú, že žiaľ Bohu Sunto Vertical 1 tentokrát bolo vynechané a Sunto to odkomunikuje, že prečo. Boli tam problémy s pamäťou a s výkonom, takže pracujú na tom. No a Peak Pro už nebude dostávať updaty vôbec, respektíve žiadne nové nebudú pribúdať funkcie, keď tak nejaký len fix, keď bol nejaký problém. No. Zvyšné hodinky, Vertical 2, Race 2, Race S, tento skvelý update dostanú, takže poďme na to. Za mňa je to najväčší update, aký kedy asi Sunto aj vydalo, dovolím si povedať, takže mám tu pripravený strašne dlhý zoznam, ktorý si s vami chcem prejsť. Veľa som natočil aj vonku, takže nebude to len takéto moje kvákanie za stolom, ale pôjdeme do terénu a všetko si tam ukážeme. Takže tentokrát by som to rozdelil do nejakých troch kategórií. Navigácia a mapy je asi tá najväčšia, to si všetko povieme vonku. Potom máme, že training and performance, takže nejaké tréningové funkcie. A potom posledné je tzv. Nejaké také vylepšenia užívateľského prostredia a systému, čo tiež nie sú úplne maličkosti, takže to vám tiež poukazujem. Ale teda najprv k tomu, čo mňa teda vždy najviac fascinovalo, to bola navigácia a mapy, milujem sa rýpať v mapách. Takže ja si to s vami len prejdem, aby ste vedeli, čo všetko tam je a potom pôjdeme spolu von a pekne si to pozrieme v teréne a v praxi, ako to vyzerá. Takže, čo máme nové? Máme nové Off-Road Detection Improvement, hej? Čiže ten algoritmus, kedy vás hodinky upozornia, že ste mimo trasy, bol vylepšený, je rýchlejší, promptnejší, je tam nastavený tzv. Threshold 30 metrov, čiže ako náhle sa vzdialite 30 metrov od trasy, hneď vás hodinky upozorňujú. K tomu rovno pribudla taká funkcia, že hodinky aj rovno ukážu šípku, ak teda trasu nevidíte na hodinkách, tak ukážu aj šípku, že kde sa tá trasa nachádza, aby ste vedeli, ktorým smerom máte ísť. A dole v dátovom poli aj je zobrazená aj vzdialenosť od trasy, že ako ďaleko ste od trasy. Takže ideme si teraz skúsiť vykročenie mimo trasy, takže pobehneme troška. Malo by to byť veľmi, veľmi rýchle. Čiže tu by som mal odbočiť, ale ja idem rovno. Mal by som začať stúpať, ale ja som si to rozmyslel, alebo som zablúdil. A po pár metroch, teda po 30, aby som bol presný, čiže ideme. Za chvíľučku dostaneme upozornenie na off-road. Takže sme tam a takisto už ako vidíte, je tam aj, že koľko sme mimo trasy. Keď budem pokračovať ďalej, a teda alebo to nazoomujem, čiže tak, aby som tú trasu nevidel, tak mal by som tam mať šípku, ktorá ukazuje, kde tá trasa sa nachádza. No, jedno úskalie už teraz vám poviem. Tá šípka neuveriteľne modrá, čiže keď máte trasu, keď ju máte chrbtom k sebe, tak ju neuvidíte. Hej. Takže keď ju nevidíte, znamená, že trasa je za vami, ale myslím, že keď sa takto otočím nejak, tak tam šípka bude a bude ukazovať, že tam je trasa 84 metrov. Za mňa paráda. Toto je k tomu off-road. Ďalšia novinka, čo sa týka map a navigácie, je trackback, dlho očakávaný, takže už teraz, keď niekde vybehnete a chcete sa vrátiť naspäť po trase a navigovať sa naspäť hlavne po trase, viete si pustiť trackback, pekne hodinky vám nakreslia trasu k vašemu štartovaciemu bodu. No a môžete trasu pekne sledovať počas navigácie, čiže nie len ten breadcrumb, tú červenú čiaročku, čo ste si nakreslili, ale normálne tam je navigácia. Jedno upozornenie, pre trackback neexistuje výškový profil, takže to vám hodinky nevykreslia, vykreslia vám iba trasu, nie výškový profil. Potom tam máme takú ďalšiu vychytávku a to je autozoom pre turn by turn navigáciu. To znamená, že
keď máte zapnutú turn by turn, to znamená, že hodinky vám ukazujú každú jednu zátočku, tak vždy, keď sa priblížite k jednotlivej zátočke alebo k jednotlivej križovatke, hodinky sa automaticky v mapovom režime nazumujú na myslím, že 25 alebo 50 metrov, ukážu, kde je tá odbočka a potom, keď pokračujete ďalej, prejdete odbočku, pekne sa odzumujú naspäť do toho vašeho pôvodného nastavenia. Napríklad máte 200 metrov nastavený, čo je môj obľúbený ten prstenec, ktorý sledujem. Prídem k odbočke, nazumuje, odzumuje, vybavené, perfektné. Poďme si pozrieť na autozoom. Takže teraz, vidíte, pekne to nazumovalo na 50 metrov, mal som 200 a idem ďalej. A keď sa dostanem vlastne odtiaľ preč, z tej zákruty, vždycky mi ukáže, kde je. A keď sa ho priblížim, aj mi ukáže dole, že je zákruta. Alebo teda križovatka, že mám odbočiť. A keď prebehnem ďalej, poďme skúsiť ďalej troška. Wow. A ešte kúsok. Ako vidíte, už som naspäť na 200 metrov a ukazuje dátové pole, ktoré som si zvolil, takže funguje to ako má. A potom tam máme viacero vylepšení pre Climb Guidance, takže tam vieme si teraz momentálne robiť viacero zoomov. Takže buď teda máme nejaké waypointy na trase a vieme si to zoomovať podľa tých jednotlivých waypointov, áno, alebo máme teda celú trasu, ale potom si to vieme nastaviť aj customizovanie. Čiže máme síce aj waypointy na trase, ale chceme mať zoom na vzdialenosť, tak potom si vieme prepnúť na jednotlivé vzdialenosti. Čiže tam potom tá mapa sa, myslím, že zoomuje na 200 alebo 500 metrov, alebo jednotlivý segment, áno. Takže poďme sa pozrieť na výškový profil a jeho nastavenie, ako to vyzerá v realite. Takže takto mám momentálne nastavený zoom na waypointy. Čiže keď si zoomujem, tak idem na jednotlivý waypoint až do jednotlivého segmentu. Podržaním si to odzoomujem. Áno, a keď by som potreboval si zmeniť toto nastavenie, tak ideme do Climb Guidance, Default Zoom mode Waypoint, takže dáme napríklad na Distance, napríklad, hej. A tým pádom budeme môcť, vidíte, teraz waypointy zmizli a už len ide podľa vzdialenosti, ako som hovoril, čiže máme celú trasu, polku trasy, 400 metrov a potom jednotlivý segment. Ďalším vylepšením je Contour Lines. Čiže máme na mape konečne zobrazené, nie teda len zobrazené contour lines, teda kontúry a vrstevnice po slovensky, ale máme tam aj prinásledujúce hodnoty, hej. Každá jedna vrstevnica, akú nadmorskú výšku predstavuje, čiže veľká novinka. Všeobecne teda, možno, že som mal začať tým, že mapy dostali veľký update a je to postupný update, ktorý sa roluje, čiže nie len teda tie vrstevnice s jednotlivými výškovými metrami, ale máme tam názvy miest a blokov, máme tam ikony, máme tam bodov záujmu, čiže aj kaviarne, ubytovanie, ja neviem čo všetko, obchod, parkovisko a tak ďalej, toalety. Potom tam máme samozrejme názvy vrchov, kopcov, čiže keď prídete na nejaký vrchol, tak viete pekne, ako sa volá. Funguje to výborne a postupne sa budú dodávať nové a nové detaily do mapy, čiže budeme tam mať aj názvy ulic a tak ďalej. Takže úplne plné kvalitné mapy zadarmo, ktoré si viete offline uložiť, takže toto je veľké plus. No a posledná vec, čo sa týka navigácie, je to dátové pole na mape, ktoré si teraz viete nastaviť, hej, ako keby nastaviť si viete nejaké dáta tam. My to voláme, že to je čiastočne nastaviteľné, lebo nie všetky dátové polia sú tam dostupné, ale viete si tam vybrať z tých predefinovaných, ktoré sú tam, či už v tom móde obyčajno bez navigácie, alebo pre navigáciu, keď máte pustenú navigáciu po trase, tak sú tam zase iné možnosti, ich tam zopár, ukážeme si to všetko. Dobre. Takže sme sa dostali sem na toto krásne miesto, moje obľúbené Plešivec. Troška nám tu fúka, ale nevadí, tu sa nám najlepšie bude ukazovať, ako vyzerá tá mapa, takže poďme sa na to spolu pozrieť. Takže ako som slúbil a hovoril, teda máme tu názvy kopcov, vidíte, tu je malý Plešivec, veľký Plešivec plus nejaké body záujmu. Keď odzoomujeme a pozrieme sa napríklad do najbližšieho mesta alebo dediny, čo myslím, že sú Čachtice, tak by sme tam mali vidieť aj nejaké body záujmu v
meste. Dobre, ideme do Čachtíc, ako vidíte, je tu názov Čachtice, prizumujeme a vidíme tam nejaké autobusové zastávky, parkoviska, kaviárne a tak ďalej a postupne budú pribúdať aj názvy ulic. Ďalej vieme si tu pozrieť ešte nejaké nastavenia, čiže tu napríklad sú notifikácie, ktoré sa dajú aktivovať extra pre turn by turn, ďalší segment alebo keď segment štartuje, čiže keď idete do kopca alebo dole kopcom. Ako môžete vidieť takisto, ja teraz takto si to prepnem a pustím tréning, nech nás to nemýli, tak tu máme nejaké dáta, ktoré sú prepínateľné, musíte mať aktivovaný touch na mape a potom viete takto medzi tými dátami rolovať. Nie je ich nekonečno veľa, ale dajú sa tam povyberať rôzne. Máte generické, to je vtedy, keď ste v mape, ale nenavigujeme. To sú základné srdcový tep, tempo, rýchlosť, vzdialenosť a tak ďalej. A potom máme tie, ktoré sú aktivované iba pri navigácii. Opäť je tu ich nejaký obmedzený počet, ale myslím, že je fajn na úvod. Takisto nemôžete ich tam mať nekonečno ani z týchto, neviete tam dať všetky tieto. Čiže viete vybrať, myslím, že maximálne 10, ale keď som sa pomýlil, tak sa opravím. Dobre, takže vyzerá to naozaj super, dúfam, že sa vám to páčilo a teraz si teda prejdeme cez tie tréningové funkcie. Tam máme 5-6 vecí, ktoré niektoré žiaľ Bohu som neotestoval, priznám sa, ale verím, že vy sa do toho pustíte. Takže vec číslo 1, ktorú som neotestoval, je vysielanie alebo teda broadcast vašeho tepu do externých zariadení, do Zwiftu alebo do trenažérov, čiže hodinky vedia vysielať váš tep do zariadenia tretích strán, hej, čiže môžete použiť hodinky ako keby hrudný pás pre tretie strany. Potom sú tam veci pre plavcov, ktorí na to dlho čakajú, sú tam swim drills, čiže momentálne môžete si robiť tzv. Vaše akoby intervalový tréning pri plávaní. Opäť ja som neplával, takže som to netestoval, ale myslím, že všetci kolegovia naši som to poriadne otestovali a vyzeralo to super. Môžeme si troška ukázať, že ako to funguje na hodinkách, len tak na sucho, aby ste mali predstavu. Ale teda vyzývam plavcov, skočte do vody a choďte testovať. Potom tam máme dve ešte také vecičky. A to je, že si môžete nastaviť už aj vaše prevýšenie ako cieľ tréningu, čiže chcem v tomto tréningu mať prevýšenie či už na bicykli, alebo pri turistike, alebo pri behu 500 výškových metrov alebo 1000 výškových metrov, tak si to nastavíte ako cieľ a hodinky vám to pekne odpočítavajú a upozorňujú vás, kedy ste v polovičke, v 3/4 a kedy ste dosiahli cieľ. No a potom taká zaujímavá vec pre mňa a to je tzv. HRR recovery analýza. Perfektná vec, keď máte ťažší tréning a dobeháte, vypnete hodinky a skôr ako sa vám to uloží, vám beží ako keby minútový odpočítavanie času, kedy hodinky vlastne vyhodnocujú, ako dobre sa viete zregenerovať po ťažkom tréningu a vlastne vyhodnotia vás, myslím, že v 3 dimenziách: slabá recovery, dobrá recovery a výborná recovery. Hej. A to sa vlastne odvíja od toho, ako rýchlo vám klesne tep za tú 1 minútu. Potom to máte samozrejme aj v aplikácii, si to viete pozrieť. Veľmi dobrá fičúrka. Len dve veci k tomu. Nesmiete si zabudnúť vypnúť teda ten tréning, dať end, hej, lebo proste potom padnete do zóny 1 a vtedy, to je druhá vec, sa vám to už nepočíta. Čiže tá recovery recovery nastáva iba vtedy, keď vy končíte tréning v zóne 2 a viac. Hej, ak ste v zóne 1, v tej základnej bledo-modrej tyrkysovej, tak vtedy HRR analýza neprebehne. Takže zóna 2 a viac a vtedy, keď vypnete hodinky v tej zóne, tak začne tá recovery fáza. No a posledný taký veľký blok, ktorý si chcem s vami prejsť, je teda tie všetky vylepšenia user interfejsu a systémové. Čiže čo tam máme novinku? Takže máme tam, že už teraz si viete zapnúť full touch pre športovom móde. Doteraz to bolo tak, že bolo to buď vypnuté, alebo len na mape. Teraz kto má rád, ja osobne to nepreferujem, tak môže si zapnúť proste na športovej aktivite full touch, môže ovládať v podstate hodinky, swipovať medzi obrazovkami počas aktivity. Potom tam máme takú zásadnú vec pre možno nás Európanov, až tak nie, alebo Slovákov, Čechov, ale skôr pre zahraničných, ktorí majú iné metriky, používajú a vlastne si viete vybrať napríklad viete mať pre vzdialenosti nastavené míle, pre výšku môžete mať v centimetre, takže viete si to takto vyskladať ako potrebujete. Pre, ja neviem, tlak, tak môžete mať milibary namiesto hektopaskalov a tak ďalej.
No a potom tam máme dve také veci, čo sa týka iba user interfejsu, a to je, že vlastne už teraz si viete nastaviť alarmy podľa špecifických dní alebo na špecifické dni. Čiže nie len, že once, teda iba jedenkrát si pustiť alarm, alebo si ho pustiť proste cez pracovné dni alebo víkend, ale teraz si viete zvoliť, ktoré dni chcete. Chcete alarm pondelok, streda, nedela, tak si ho tak viete nastaviť. Chcete alarm úplne random, tak si ho viete nastaviť. Potom také vylepšenie, že vlastne keď si vy nastavujete ten alarm, tak už proste, a všade vlastne v hodinkách to je aplikovanie, že vlastne sa ten kolotoč, alebo jak to nazviem, keď si nastavujete čas, roluje, ako keby dokola, že to nie je, že to je od 0 po 59, ale že to ide do kolečka. Takže toto je také malé vylepšenie, ktoré pomôže veľa ľuďom, keď niečo nastavujú, výšku, váhu, čas a tak ďalej. Takže toto. Potom tam máme takú vecičku, že je tam indonéský jazyk, super, palec hore, pre nás zatiaľ slovenčina nikde, ale verím, že aj tam sa dostaneme. Najväčšia vec za mňa je tam, že konečne si vieme nastaviť, plne customizovať notifikácie. Čiže teraz, aby som to dobre nepoplietol a vysvetlil, notifikácie majú viacero nastavení, sú generické, systémové a šport špecifik a každý si viete extra nastaviť a každý si to pamätá. To znamená, že keď napríklad, ja vám poviem môj príklad a už potom sa s tým pohráte vy. Hej. Ja chcem mať nastavenia generické v normálnom hodinkovom režime iba vibráciu a chcem, aby mi chodili všetko, aby mi chodili aj telefonáty, aj správy, aj aplikácie. Hej. Potom mám ale systémové upozornenia, napríklad na západ slnka alebo storm alarm. Tam chcem, aby mi to aj zavibrovalo, ale aj zahralo melódiu, hej, teda aby bol aj zvuk. A potom, keď idem behať, tak chcem notifikácie iba z telefonátov a chcem notifikácie iba z SMS-iek, nechcem žiadne aplikácie, aby mi chodili a chcem, aby boli iba vibrácie a potom, keď idem na prechádzku, tak chcem mať všetky notifikácie, lebo vtedy si pozriem, čo sa deje aj v práci a potom idem do posilky a tam nechcem mať nič, lebo nepotrebujem nič vidieť. Takže vy si všetko viete absolútne plne nastaviť, aký typ notifikácií, aký má mať, ako sa majú správať, čiže či majú vibrovať, mať zvuk alebo nič a pre jednotlivý šport, pre jednotlivé situácie a všetko si to pamätá. Takže je to teraz podľa mňa úplne plne nastaviteľné. Za mňa super, ja sa tak teším, lebo mi to liezlo na nervy, že som to nevedel ovládať a fakt boli situácie, keď som nechcel, aby ma to otravovalo, takže už teraz to vieme spraviť, takže za mňa palec hore, paráda. No a myslím, že to je všetko z toho môjho zoznamu, ktorý bol mimochodom veľmi dlhý, takže testujte, skúšajte, hrajte sa s tým, je tam toho ozaj požehnanie, poskúšajte mapy, no a verím, že sa vidíme zase v ďalšom kvartáli, predpokladám niekedy v júni, s ďalšími skvelými novinkami, na niektorých sa už pracuje, o nich viem a nemôžem vám o tom povedať a verím, že to bude veľké, takže čaute, vidíme sa.